Slovensku prináležia mnohé krasové územia. Kde ich hľadať? Aké sú ich formy? A čo je vlastne ten kras? S touto problematikou sa oboznámime v tejto minisérii videí. A čo je ten kras? Poďme sa na to spolu pozrieť. Krasová krajina je krajina pozostávajúca z rozpustnej podkladovej horniny s vyvinutou porozitou a typickou rozpustnosťou. Eróznou a koróznou činnosťou vody vznikajú rozličné špecifické javy a morfologické útvary ako napríklad škrapy, závrty alebo jaskyne. Medzi základné podmienky vzniku krasu patrí voda a oxid uhličitý, rozpustná hornina, takisto sa uplatňuje aj čas. Základným procesom, ktorý zohráva pri tvorbe krasu jednu z najdôležitejších úloh, je proces rozpúšťania vápenca v prostredí oxidu uhličitého a vody, tzv. Krasovatenie. Krasové formy vznikajú na povrchu ako napríklad závrty, priepasti, škrapy alebo v podzemí ako jaskyne. Škrapy sú drobné aj veľké, často pravidelne usporiadané a husto nahromadené výpuklé tvary najrôznejších podôb. Je možné ich charakterizovať ako malé zárezy, ryhy žľabky či jamky na skalnom povrchu. V rámci slovenského krasu ich môžeme vidieť v Kečove ako kečovské škrapy alebo aj pri Domici na svahoch jednotlivých planín. Krasové planiny. Krasová plošina predstavuje rozsiahly zarovnaný povrch oddelený úplne alebo šťastie od okolitého územia prikrými svahmi. Na území slovenského krasu je ich niekoľko. Napríklad ako Plešivecká, Silická, Zádielská, Jasovská alebo Koniarská planina. Krasové tiesňavy. Sú to veľmi úzke, len niekoľko metrov široké doliny s vysokými a strmými stenami. Vodné toky pretekajú po povrchu krasu v celej jeho dĺžke. Závrt je jedným z najtypickejších povrchových krasových foriem slovenského krasu. Je to uzavretá zníženina, depresia v krasových horninách, ako sú napríklad vápenec alebo dolomit. V prípade, že sa obchá dno závrtu, môže na povrchu vzniknúť jazero. Príkladom je Farárova jama na Silickej planine v slovenskom krase. Priepas je zvislý priestor so skalnými stenami, ktoré vertikálny rozmer ďaleko prevyšuje rozmer horizontálny. V slovenskom krase sa nachádzajú niekoľko, napríklad priepas ako Malá Žomboj, Obrovská priepas, Diviačia priepas, Kunia priepas alebo priepas Brazda. Jaskyňa je prírodná dutina vo forme dutého priestoru v hornine, často tvorená rozpúšťaním vápencov alebo iných krasových hornín v dôsledku pôsobenia vody a chemických procesov. Na našom území sa nachádza okolo 8000 známych jaskyň, najviac ich je v slovenskom krase. Jaskyňa Domica. Nachádza sa na juhozápadnom okraji Silickej planiny 10 km juhovýchodne od Plešivca v blízkosti štátnej hranice s Maďarskou republikou. Vchod je v nadmorskej výške 339 metrov. Jaskyňa je vytvorená v strednotriasových svetlých vápencoch wetternsteinského typu. Koróziou a eróziou podzemných tokov Styxu a Domického potoka v troch vývojových úrovniach. Toto obdobie môžeme datovať približne do doby spred 250 miliónov rokov, kedy existoval superkontinent Pangea a po Zemi behali dinosaury. Z bohatej sintrovej výplne sú typické štíty a bubny, kaskádové jazierka, cibuľovité stalaktidy a pagodovité stalagmity. Krásnohorská jaskyňa. Jaskyňa s podzemným vodným tokom na severnom úpetí Silickej planiny pri obci Krásnohorská Dlhá Lúka. Objavili ju rožňavskí jaskyňari vedení Štefánom Rodom v roku 1964, ktorí prenikli do podzemia cez vyvieračku Buzgo. Dosahuje dĺžku 1550 metrov. V podzemí dominuje stalagmit vysoký 32,7 metrov s priemerom základne 12 metrov. Stalagmit je nielen najvyšším stalagmitom na Slovensku, ale aj v miernom klimatickom pásme na svete. Z ostatných foriem sintrovej výplne sú pozoruhodné helektidy rôznorodých tvarov. Nachádza sa v Medzerskej pahorkatine na východnom okraji Jasovskej planiny pri obci Jasov. Vchod je v nadmorskej výške 257 metrov. Vytvorená je v strednotriasových sivých gutenšteinských vápencoch a svetlých štelmanských vápencoch a dolomitoch, bývalým ponorným tokom vodvy v 5 vývojových úrovniach. Dosahuje dĺžku 3924 metrov.
Bohatú sintrovú výplň zastupujú pagodovité stalagmity, stalagnáty, štíty bubny, brčka a iné formy. Nachádza sa tu nálezisko kosti jaskinného medveďa a jaskinnej hyeny. Ochtinská aragonitová jaskyňa. Nachádza sa v Ochtinskom kryptokrase v Revúdskej vrchovine v masíve Hrádku medzi Jelšavou a Štítnikom. Unikátny prírodný jav podzemného krasu, ktorý púta pozornosť bohatosťou a rôznorodosťou aragonitovej výplne i svojráznou genézou jaskinných priestorov. Jaskyňa je vytvorená v šošovke prvohorných kryštalických vápencov. Dĺžka jaskyne je 300 metrov. V jaskyni sa zistili 3 generácie aragonitu. Tvorí sa z vodných roztokov s vysokým obsahom magnézia, železa a magnánu. V podmienkach stabilnej mikroklímy najstaršie sú mliečno zakalené obličkové útvary a ich korodované zvyšky. Dátovaný vek je 121 až 138 tisíc rokov. Najviac zastúpená je druhá generácia aragonitu, ktorý sa vyskytuje v podobe niekoľko decimetrov dlhých ihlíc, dátovaný vek 14 tisíc rokov. Tieto vytvárajú trsovité alebo kvičkovité útvary vrátane tzv. Železného kvetu. Aragonit druhej generácie stále dorastá, čím si udržuje bielu farbu a čistý vzhľad. Najmladšia generácia aragonitu, ktorý sa v súčasnosti tvorí na sedimentoch a železitých okroch, vytvára drobné vejariky, veľké 2 až 4 mm, miestami i väčšie, ojedinele miniatúrne špirálovité útvary. A ja dúfam, že ste sa dnes niečo nové naučili a do ďalšieho videa čau.